Aj vďaka podpore z fondu SKANIC môžeme realizovať inovačný inkubátor pre mladých vedcov a inovátorov. Prebiehajú vlastne 4 intenzívne mesiace, kde sa oni venujú témam environmentálnych inovácií a inovácií v oblasti práve ľudského zdravia. A práve takáto spolupráca a pôsobenie v inovačnom inkubátore vie týmto vedcom a inovátorom ukázať, ako niečo z laboratória vieme dostať na trh, ako aj pomocou práve biológie vieme kreovať a reagovať na problémy, ktorým čelíme okolo nás. Čiže výsledkom takéhoto programu práve môže byť vlastný biotechnologický projekt takéhoto tímu, alebo cenná skúsenosť, ktorú môžu využiť potom, nech už budú robiť čokoľvek.